podľa nás z Babsy by sa vám mohol tento dezert páčiť. To je gaštanové pyré, ktoré sme nekonečne dlho robili. To bola normálna hrôza. Kilo gaštanov sú týchto 5 porcií, ale s akou láskou sme to robili. Dobrú chuť. OK, ja priamo zbožím túto situáciu a to kvôli tomu. Čakal som na to, chcem si to vychutnať, ako to povieš. No povedz. Že ja dve veci neviem jesť. Jeden je králík. Ktorý tiež je... A druhý je gaštanové pyré. Ale to je podľa mňa nádherná situácia, že ako si nám tu vysvetľoval, že ako ste to zbierali a pripravovali, že ako to bolo, že namáhavé. Aj kvôli tomu ja to teda, že ochutnám. Jasne. Takže môžem ti poradiť? No áno. Že kečup prehluší všetky chute. Takže daj si na trochu kečupu a zješ to, keď sa úplne ako chceš premáhať. Ja chcem dať Robkovi ten kečup, lebo teda Rado povedal, že ten kečup to prehluší, takže skús niečo nové. Ja sa o to pokúsim, lebo hej, ja to dám, zaťasem. No nebuď Maďar, jedz normálne.